Ahojte, som rada, že ste sa rozhodli pozrieť si ďalšiu recenziu. Na dnes som si pripravila rúže od značky Kozmetika. Všetky 4 som kúpila ako inak z e-shopu Bionatural. Nevedela som sa rozhodnúť len pre jeden odtieň a tak mám napokon všetky, čo boli v ponuke a pokiaľ viem, sú v e-shope ešte stále. Ak sa teda neviete rozhodnúť, aký odtieň by ste si vybrali, táto videorecenzia vám pravdepodobne pomôže. Telová kozmetika v biokvalite sa k nám už pomaly dostáva, no s oblasťou dekoratívnej kozmetiky je to podstatne horšie a tak som rada, že som sa dopracovala k týmto rúžom. Rúže kozmetika sú ocenené CPK certifikátom. To znamená, že boli vyrobené z prírodných surovín a z biosurovín pochádzajúcich z voľného zberu. Máte za ruku toho, že neobsahujú žiadne ropné produkty, ani ostatné bežne používané látky z pravidla chemického pôvodu. Ďalej nájdete na obale aj ochrannú známku vegan. Čiže tieto rúže napríklad neboli testované na zvieratách a vyrábajú sa podľa štandardov Vegan Animal Free Standards. Ako vidíte, rúže majú atraktívny zelený obal, na ktorom je napísaná značka, nápis Vegan Organic Lipstick, konkrétne číslo odtieňa a názov odtieňa a napokon čitateľné zloženie. Aj keď ide o papierový obal, je pevný, sám sa vám v kabelke len tak neotvorí. Rúž sa klasickým pootočením vysunie von. Skôr než predstavím jednotlivé odtiene, ešte jedna veľmi dôležitá informácia, na spodnej strane je dátum spotreby. Vďaka tomu presne poznáte spotrebu a máte istotu, že vám predajca predal rúž ešte v záruke. Každý jeden rúž je krémový, respektíve na perách necháva zaujímavý pocit krému, takže nie sú suché. Pripomínajú mi vôňu starších rúžov, ktoré som kedysi dávno používala a dnes ich už neviem zohnať. Nanášajú sa jednoducho, rýchlo, pery krásne zafarbia. Z môjho pohľadu vidím na týchto prírodných rúžoch len dva menšie nevýhody. Prvá, nemá veľmi dobrú kryciu schopnosť, takže keď si pery ohryziete, bude to trošku vidieť. A druhá nevýhoda, po napití sa spier zošúcha, takže treba pery ružovať častejšie. Inak zo subjektívneho pohľadu, čo ich používam, nemám nejaké veľké výhrady. Toto je odtieň 440 Brick. Odtieň 430 Bordeaux, odtieň 420 Rose Red, a odtieň 410 Cool Pink. Odtieň 410 Cool Pink. Odtieň Cool Pink je jemnou ružovou farbou, ktorou nemáte čo pokaziť. Podľa mňa je to svieža farba, vhodná na každodenné líčenie. Decentne podčiarkuje krásu pier. Odtieň 420 Rose Red. Šarmantný odtieň pripomínajúci ružovo-červené rúže. Ja ho používam na pery každý deň, či už idem na nákup, alebo ma čaká nejaké dôležité stretnutie. Nádherne zvýrazňuje pery a pritom nepôsobí drzo. Odtieň 430 Bordeaux. Bordeaux je napaditý odtieň, pri ktorom len ťažko opisujem farbu. Má v sebe štipku červenej, no zároveň vidieť v ňom aj rúžovú farbu. Pery zvýrazňuje a skrášľuje, podčiarkuje ich tvár. Ja ho zaraďujem k tmavším rúžom, je vhodný napríklad na večer a vždy, keď potrebujete svojimi perami zaujať.
odtieň 440 Brick. Na záver som si nechala najtmavší rúž z tejto štvorice. Je to najviac výrazný, sítý odtieň červenej s podtónom tmavoružovej. Efektne dodáva perám šarm. Keď idem na party, večerné posedenie alebo len tak chcem upriamiť pozornosť na svoje pery, volím práve Brick. Ďakujem, že ste si pozreli moju recenziu. Vzhľadom na to, že ma dekoratívna kozmetika značky Kozmetika zaujala, a v budúcnosti určite ešte prinesiem recenziu na očné tiene. Ďakujem a teším sa na ďalšie video. Dovidenia.